Novinárka išla po predmestí a všimla si jedného malého starčeka, ako sa na hojdacom kresle vyvaľuje na slnečných lúčoch. Dostala nápad a ide k nemu. Dobrý deň, pane. Nemohla som si nevšimnúť, ako vyzeráte spokojne. Mohli by ste mi pre naše noviny prezradiť recept na spokojný dlhý život? Fajčím denne 3 krabičky cigariet, za týždeň vypijem bedňu whisky, jem mastné jedlá a zásadne necvičím. To znie naozaj zaujímavo. A koľko máte rokov? 31. Príde chlapík s opicou na pleci do baru a objedná si vodku. Keď vypije, opica rozbíja poháre, skočí k baru, porozbíja fľaše, zrazu odskočí na biliardový stôl, zbadá biliardovú guľu a zožerie ju. Všetci sa čudujú, ale jej majiteľ hovorí: vždy takto vyvádza, keď si vypijem. Prídu o týždeň a chlapík si znova objedná vodku. Keď si vypije, opica znova začne skákať po stoloch. V bare rozbíjať poháre a fľaše. Zrazu priskočí k stolu, kde sú v miske čerešne, zoberie si jednu, prezerá si ju zo všetkých strán. Strčí ju do zadku a potom ju zhltne. Nikto nechápe a pýtajú sa ho, prečo si ju strčila do zadku. No viete, odvtedy, čo zjedla tú biliardovú guľu, radšej si všetko najprv odmeria.